Ahojte, vítam vás v mojej kuchyni. Dnes som si pre vás pripravila recept na slané rožky. Tak čo budeme potrebovať? 500 g hladkej múky, 3 lyžice olivového oleja, 2 lyžičky soli, troška cukru, sušené droždie a 250 ml mlieka, ktoré som si dala troška zohriať, a 2 vajcia. Budeme robiť cesto v pekárničke, tak si to všetko dáme do tohto. Tak najskôr dávame všetko mokré. Tak si tam dáme prvé mlieko. Ako som už povedala, 250 ml sme si dali troška zohriať. Potom tam dáme 2 vajcia. Tri lyžice veľké olivového oleja. Dáme múku. Do múky si spravíme troška jamku do stredu a tam dáme troška cukru a dve lyžičky sušeného droždia do stredu, do tej jamky. Po krajoch, aby sa nám soľ nedotkla droždia, si dáme 2 lyžice. Tieto všetky pripravené suroviny si dáme vymiesiť do pekárničky na program cesto a necháme to miesiť asi tak 30 minút. Nenecháme to na celý program. Po 30 minútach si pekárničku stopneme a cesto si vyklopíme. Nevravím, že je to potrebné robiť v pekárničke, ale pre mňa je to také výhodnejšie, lebo to cesto vyzerá krásne a popri tom stihnem aj dať čo spraviť. Z tohto jedného kusa nám vyjde, ja robím 12 kusov, tak si to dám na polovicu. A toto si teraz rozkrojím na 6. Spravíme si z toho také guľky. A necháme si guľky takto podkysnúť 10 minút. Potom začneme pripravovať rožky. Snažíme sa už používať čo najmenej múky, keď to budeme aj valkať, aj všetko, lebo to cesto by sa nám nemalo moc lepiť. Cesto je krásne. Tak teraz na tých 10 minút si to zakrieme utierkou a necháme si to podkysnúť. Zatiaľ si môžeme pripraviť papiere na pečiace plechy. Tak asi po 10 minútach si začneme tvarovať rožky. Ako som povedala, nechceme používať už viac múky. Polku rožka si zakrútime, druhú polku natiahneme a ešte si to
dovaľkáme a dáme na pekač. A takto si v podstate spravíme všetky. Nevaľkáme to veľmi. Verte mi, budú super. Takto pripravené všetky rožky. Si zakryjeme utierkou a necháme si vykysnúť 40 minút. Po 40 minútach máme rohlíky vykysnuté. Rozbila som si jedno vajíčko, ktoré som si rozmiešala a tým teraz popotierame rožky. Predhriala som si rúru na 180 stupňov a tam to budeme piecť tých 15 až 20 minút. Také, aby boli pekne žlté. Som si istá, že rovnaké cesto by bolo, aj keby ste ho robili v rukách a nie v pekárničke. Juj, tak sa už teším. Takto potreté vajíčkom si ja ešte troška posolím. Len trochu. A my máme návrh radí celú rastcu. Ako vravím, každý podľa chuti. Ale tiež môžeme dať hrubú soľ. Však sú slané. Soľ tam má byť. OK. Takto pripravené rožky si teraz dáme do tej rúry na 180 stupňov na tých 15 až 20 minút. Tak a toto sú naše rožky po upečení, no nevyzerajú krásne. Tak, dúfam, že sa vám môj recept bude páčiť, budem rada, ak ho vyskúšate a dáte mi vedieť, či ste boli spokojní, ako vám to chutilo a podobne. Môžete lajkovať, môžete subscribovať, budem rada, ak posuniete ďalej tu vašim kamarátom a uvidíme sa na budúce. Díky, čau.